Český rozhlas uvádza rozhlasový horor Stratení v lese. Tak sa mi zdá, deti, že sme zablúdili. Ako v keľu. Nepláč, Marienka, však bude dobré. Nájdeme cestu von. Keby som tak našiel mobil, keby mi niekto zavolal. Mama tu nie je, však ona nás poslala. Však stojím vedľa teba, Janko. Nemaj strach, bude dobré. Dávajte pozor, je tu prach. Sú tu žaby. Milióny. Mám strach. Ty tiež? Na kto mi volá? Počujem mobil. Sme zachránení. Nie!